Ahojte všetci, ktorí máte radi hory. Dnes si dáme pohodovú turistiku v Nízkych Tatrách. Navštívime banickú obec Špania Dolina A výjdeme na kopec Pánsky diel, kde sa pokocháme výhľadom na Banskú Bystricu. Začíname na parkovisku pri bazilike návštevy Panny Márie v obci Staré Hory. Odtiaľto pôjdeme po modrej značke. Okruh vo videu je približne na 6,5 hodiny a je asi 19,5 km dlhý. Trasu si dobre naštudujte, pôjde po všetkých farbách turistických značiek. Obec Staré Hory je 16 km od Banskej Bystrice, 220 km od Bratislavy alebo 100 km od Žiliny. Z obce vedie viacero turistických chodníkov aj do Veľkej Fatry. Viete odtiaľto vystúpiť k Majerovej skale a na Krížnu. Trasa po modrej značke vedie lesnou cestou okolo zaniknutej baníckej osady Piesky. Osada bola spojená so Špaňou dolinou 2-kilometrovým tunelom. Piesky zanikli v roku 1953 a takmer všetky budovy boli asanované. Ostala len kaplnka na začiatku osady. Na trase môžete približne na polceste do Španej doliny využiť posedenie pri chate Ganiarka. Je tu ohnisko, lavice a stôl. Na nocľah je možné využiť verandu chaty s karimatkou a spacákom. Za chatou je latrína a neďaleko je aj vlastný prameň. Na trase míňame banskú šachtu Ludovika. Patrí medzi najmladšie banské diela v oblasti. Začala sa hlbiť z dôvodu vyťaženia rudy v ostatných štôlniach. Vyhlbili ju ako pomocnú šachtu namiesto šachty Maximilian, ktorá sa preborila. Stala sa najvýkonnejšou šachtou a jej hĺbka dosiahla až 440 metrov. Nad šachtou Ludovika sa dodnes zachovalo torzo ťažnej veže a strojovne vymurovanej z lomového kameňa. V nej bolo pôvodne zabudované vodné ťažné koleso zásobované vodou zo špaňodolinského banského vodovodu. Banský vodovod bol vybudovaný na pohon banských strojov a diel. Vodovod sa začal stavať v 16. storočí a jeho približná dĺžka mala až 33 kilometrov. Voda sa k ťažným strojom privádzala až od horného masívu Prašiva cez pustú dolinu. Väčšinou bola voda vedená drevenými žľabmi, čiastočne však jarkami a akvaduktami. Aby vodovod v zime nezamrzal, žľaby sa prekrývali drevenými šindľovými krytmi. Špania Dolina je banícka obec na Slovensku v okrese Banská Bystrica. Obec bola pre svoje náleziská medenej rudy, obsahujúce aj striebro, v minulosti preslávená po celej Európe. Začiatky ťažby v tejto lokalite možno iba približne datovať do 11. až 12. storočia. Archeologické nálezy však potvrdzujú dobývanie medenej rudy už pred 3000 rokmi. Zlaté obdobie ťažby predstavovalo fungovanie Turzovsko-Fugerovského ťažiarskeho podniku v 16. storočí. Neskôr začala rentabilita ťažby klesať. Koncom 17. storočia pracovalo v Španej doline už iba 800 robotníkov. Bane boli napokon zatvorené v roku 1888. V 20. storočí sa začalo s výstavbou úpravne rúd, ktorá bola otvorená v roku 1964.
Získavala sa v nej meď zo starého haldového materiálu. Typický pohľad do Španej doliny je práve z haldy Maximilián. Tá vznikla ako aj mnohé ďalšie v okolí ukladaním hlušiny vyťaženej z banských šácht. Výhľad odtiaľto skutočne lahodí oku a tým zvádza a láka turistov. V obci je múzeum medí, ktorého návštevu si treba vopred telefonicky dohodnúť. So sprievodcom viete navštíviť nielen múzeum, ale aj banský náučný chodník, ku ktorému dostanete odborný výklad. My pokračujeme v ceste k lyžiarskému stredisku Šachtička a odtiaľ na Panský diel. Panský diel je výrazný hôľnatý vrchol, nachádzajúci sa v starohorských vrchoch nad Špaňou dolinou. Z diaľky viditeľný vrch je známy lyžiarskymi vlekmi, ale i lokálnymi vysielačmi rozhlasových staníc pre Banskú Bystricu. Z vrcholu vidno predovšetkým Bystricu, Kremnícke vrchy, Krížnu a hlavný hrebeň Nízkych Tatier. Z Panského dielu sa po zelenej, žltej a červenej turistickej značke vraciame do Starých hôr. Počas zostupu si povieme niekoľko ďalších faktov z Nízkych Tatier. Nízke Tatry sú pohorie v západných Karpatoch na Slovensku. Označenie pohoria zaviedol slovenský geológ Dionýz Štúr v roku 1860 pôvodne ako Nižné Tatry. Neskôr tento názov Jan Hunfalvi nesprávne preložil do maďarčiny ako Nízke Tatry a toto označenie sa používa dodnes. Pohorie sa tiahne v dĺžke približne 100 km smerom zo západu na východ medzi údoliami Váhu a Hrona. Hlavný hrebeň dosahuje 4 vrcholmi výšku 2000 metrov. Menovite sú to Ďumbier, Šťavnica, Chopok a Dereše. V úseku po žltej značke minieme usadlosti v okolí ďalších štôlní. Aj tu sa nachádzajú typické haldy s vyťaženou suťou. V Nízkych Tatrách je niekoľko chát, ktoré vám pri prechode pomôžu alebo inak spríjemnia pobyt. Tie najznámejšie sú chata Milana Rastislava Štefánika pod Ďumbierom, Útulňa Ďurková, Útulňa Andrejcová, Domček Horskej záchrannej služby na Čertovici
chata pod Kráľovou hoľou a kamenná chata pod Chopkom. Z nízkych Tatier to je zatiaľ všetko. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a tešíme sa na budúce.